poslanec Fico, boli ste vecní, teda budem aj ja vecný. Chronologicky si prejdeme, chronologicky pre vašich voličov, teda po časovom horizonte si prejdeme udalosti. Rok 2013, návšteva Fica, Kaliňáka, Erika Tomáša a tak ďalej v USA. Dnes Kaliňák deklaruje, že tam prejednávali reverzný tok na Ukrajinu. Rok 2013 tiež informuje minister Glováč o pomoci zo strany USA, kde nám prislúbili až 20 miliónov eur na dobudovanie našej špeciálnej jednotky Special Operation Task Group. Malo by to byť za našu pomoc pri operácii ISAF, teda za 3000 vojakov v Afganistane. Rok 2014. Oligarcha Smeru sa výrazne zapája do obchodu s zbraňami. Dokonca aj samotný Robert Fico sa zapojil v lobbingu pre jeho firmu pri biznese s Pandur 2 pre Českú republiku. Rok 2015. Vláda pod vedením Smeru podpisuje dohodu o zakúpení 9 kusov bojových vrtuľníkov Black Hawk, teda vrtuľníky z USA. Rok 2015. Hlasovanie o prítomnosti vojakov z USA. 95% poslancov zo Smeru hlasovalo za. Rok 2018. Vláda pod vedením Smeru podpisuje zmluvu na nákup 14 kusov bojových stíhačiek F-16, teda stíhačky z USA. Rok 2018. Hlasovanie o prítomnosti vojakov z USA. 95% poslancov zo Smeru hlasovalo za. Rok 2018 taktiež Robert Kaliňák informuje o svojej firme, ktorá nie len vyrába strelné zbrane, ale dostala aj licenciu na obchodovanie iných zbraní. Rok 2022 smeruje v opozícii, hejtuje prezidentku a vládu, označujú ich za vlastizradcov a amerických agentov. Čiže najprv dostanú príspevok z USA na vybudovanie špeciálnej jednotky, nakúpia vrtuľníky, stíhačky, niekoľkokrát si odhlasujú prítomnosť amíkov u nás a teraz idú hejtovať aj to, aby nám Američania pomohli vybudovať letiska na tie nakúpené stíhačky, keďže doteraz si stále to neumožujú. Dobre, idem k otázke. Dobre, ďakujeme. Teraz vyšlo najavo, že minister Lajčák rokuje o obrannej zmluve so Spojenými štátmi, ktorá je zatajovaná rovnako, ako bola zatajovaná TTIP zmluva. Čiže tam je možnosť od vojenskej prítomnosti amerických vojsk o jadrové rakety na území Slovenska. Moja otázka znie, podpíšete takú zmluvu? Áno, nie. Ja musím tú zmluvu predovšetkým vidieť, ale ak tá otázka smeruje k tomu, či som za vojenské základne americké na slovenskom území, tak nie som. Toto je radosť. Toto je radosť. Jeho excelencia, pán poslanec Miroslav Žiak. Toto ja si ho vysoko vážim, pretože on charakter si váži. Jeho charakter je taký, že on nemá strach. On sa rozpráva s hocikým. A to znamená, že on je otvorený ku všetkému a zvažuje. On nenaletí. Ja môžem povedať, čo chcem, hoci kto môže povedať, čo chcem, ale on má svoj vlastný rozum. Nikto ho nemôže ovplyvniť. On má rozum. No, takže som povedal, že sme sa náhodou stretli, keď som vychádzal z nášho rady. No, však to bolo tam. Dostal som pozvanie, tak naživo, ja samozrejme som neodmietol. Naživo, lebo ja som čakal, ja som myslel, že Čolinský vyjde von, ten brat Lukáš, alebo Peter Čolinský, lebo som bol v Národnej rade zisťovať, tam je z Oravy, mu dali Kolárovi takú bakulu, viete, takú drevenú bakulu, niečo. A oni mi tam hovoria, ty Vasky, my sme mu dali bakulu, to nepomohlo, že choď mu dať tú železnú tyč. Ja som vám hovoril, áno, počkajte, ja neprídem len tak, ja to najprv dojednám, lebo ja nechcem kaber nosiť rozsrovú tyč, ak to je, to opravdu, kde je, však to by bolo. Ty bola nejaká, že rozťahovatá, taká, že bála sa rozťahne. Takže ja sa bavím na tých vašich videách. Takže som tam odkázal Kolárovi a hovoril, že v útorok, že aby som zistil, že tá jeho sekretárka mu to povie. No ale poďme teraz tieto naše krásne veci. To bola radosť. Vy ste sa objímali s niekým, alebo to bolo... Niekto sa tam objímal v parlamente, neviem, toto bolo. Mňa teda neobjímal nikto. Ale že niekto sa objímal v parlamente, keď to bolo schválené. Aj, áno, tak ja som aj prišiel za ministrom Naďom ho kvázi objať, ale teda podať mu ruku, lebo však je to pomerne. Ale že ma včera sa niekým objímal, vy ste sa s ním objímali a nie? Nie, nie, budem si padať ďakujem. Aj, no, dobre. Takže na zbluvu tutok sa my objímame. My sme takí radi, že... My ste v Amerike, takže... Áno, však toto... Vy ste tiež platení Petrošekom nejako, ja? No nie, no tak nie, na penziu, lenže prečo ja sa radujem? Ja sa radujem preto, pretože ja to berem zo štátnického pohľadu, ako sa to odrazí vo večnosti. Ostatní to berú, ako je teraz tu, zrada to. Dobre, ale aký to bude následok do večnosti. A tuto pre pána poslanca Žiaka, čo je to? Je to životná skúsenosť.
Viete, keď ja chcem zlikvidovať vládu politických strán a aby sa už nikdy Fico nemohol dostať späť moci. A toto bude jediná možnosť, ako zastaviť Fica, je zlikvidovanie všetkých politických strán a urobiť voľby mimo politických strán. A nebolo by lepšie hovoriť zrušenie politických strán? Zrušenie, tak môžu to mať... Zlikvidovanie to znie... Nie, zlikvidovanie z politického procesu, takto, no. Takže nie, zlikvidovanie fyzicky... Aký model navrhujete teda, keď nie politické strany? No tak normálne to bude, ľudia si budú sami vyberať po okresoch. No dobré, ale tak tí ľudia potom musia byť nejak združení, musia mať nejaký program, musia mať niečo. No tak program je spoločné dobro. To je spoločné... Ale tak to väčšinou sa oháňa každý teraz. No ale však práve to sa vydiskutuje v parlamente, čo je spoločné dobro. A tá myšlienka spoločného dobra, ten kandidát prezentuje vo svojom okrese svojim spoluobčanom, tú myšlienku spoločného dobra. No a keď sa väčšinou ľudia páči, on má to... on to chápe správne, pošlo do parlamentu. Dobre, ale to by bolo zmena volebného systému, nebol by jeden volebný obdobie teraz, že Slovensko. Nie, ale to sa by, ale to sa nevylučuje tie strany, politické strany. To vôbec nevylučuje politické strany. Ale vylučuje to, pretože by sa tam nemohli zúčastniť týchto voľba politické strany. Len obyčajní ľudia po okresoch. No, ale vy by ste boli sami, akože... Ja by som bol teda členom strany SAS, ale kandidoval by som za ten región, ale bol by som stále členom politickej tak, strany. Tak by to mohlo byť... Vlastne ja vám nemôžem... To by bolo ťažko zakázať niekomu byť v politickej strane, lebo môžu spraviť politickú stranu v Rakúsku, no a čo? Ja som nie som, takže... Takto, ale politické strany samé by sa nesmeli zúčastniť. My by sme mohli, aj Sulík by mohol kandidovať za niekoho, aj Kolár, ale ako sám, nie ako politické strany. Lebo to potom by sa zabranilo tomu, keby Matovič ako sám kandidoval... To by bol jeden. Áno, už by nebola tam to, čo je okolo neho. Nechcem hovoriť taký, no... lebo on tam pozbiera a títo ľudia, vôbec ani neviete, že žijú. Oni zdvíhajú ruky, jak im zahlasujú. Ale viete, čo tam to zase patrí k zastupiteľskej demokracii, že je to vláda, a keď máte skrátka väčšinu, tak musíte sa dohodnúť a niekedy nehlasujete aj za úplne to, čo ste úplne si stotožnení, ale ste v tej koalícii. Áno, však toto je ten problém politických strán, že potom, jak Matovič súboval pred voľbami, základne budú iba cez referendum. Ak naše hnutie bude súčasťou budúcej koalície, nehrozí, že na Slovensku bude vybudovaná akákoľvek vojenská základňa bez toho, aby nie, že o tom rozhodla vláda, ale bez toho, aby o tom rozhodli ľudia v celonárodnom alebo teda celoštátnom referende. Otázka. Dobre, idem k otázke. Dobre, ďakujeme. Teraz vyšlo najavo, že minister Lajčák rokuje o obrannej zmluve so Spojeným štátmi, ktorá je zatajovaná rovnako, ako bola zatajovaná TTIP zmluva. Čiže tam je možnosť od vojenskej prítomnosti amerických vojsk po jadrové rakety na území Slovenska. Moja otázka znie, podpíšete takú zmluvu? Áno, nie. Ja musím tú zmluvu predovšetkým vidieť, ale ak tá otázka smeruje k tomu, či som za vojenské základne americké na slovenskom území, tak nie som. On pozadu vyhovorí, no ale ja som nehovoril, že robiť. Ale keď sú tu jednotlivci, žiadne politické strany, už tá debata nemôže prebiehať v kluboch. Už celá debata prebieha v pléne, pretože tam neexistujú kluby. Ale viete, včera by napríklad aj prebiehala, teda útorok by prebiehala debata, ale narušili ju extrémisti, teda kotlovci, či pískaním, či prerušovali spúšťaním sirén, alebo obsadzovaním pultíka, čiže tá debata by v tom pléne prebehla. By trvala možno 20 hodín, ale každý by tam povedal to, čo chcel. Že tá debata by bola, tak či onak. Dobre, ale teraz tento Žilinka tam chcel vystúpiť. Áno. No a čo? Tak podľa vás je úplne normálne, aby prišiel generálny prokurátor, nikdy nevystupoval generálny prokurátor v pléne Národnej rady, ale teraz zrazu mal potrebu vystupovať v pléne a čítať 25 strán, 2 hodiny, pripomenok, až no, tam riešiť poštové známky. Preboha, keď Polsko bolo v druhej svetovej vojne, keď boli Poliaci vo Veľkej Británii a bojovali v Veľkej Británii, tiež mali svoje poštové známky. Žilinka vyčítal, že oni tu budú mať, ak by tu prišli Američania, že by tu mali vlastné poštové známky, ale to je normálna legitimná vec, že to bolo 25 strán balastu, ktoré nakoniec aj tak čítal Blanár. Úplný balast, nič konkrétne,
Dokonca tam prirovnal okupácii 68, že táto zmluva je horšia. Už sme podpísali tú zmluvu a nie tu nevidím žiadneho amerického vojaka. Nevidím tu nejaké hordy Američanov, ktoré by znásilňovali naše ženy. To nie je ďalej. Ale ide o to, že keď tu budú po jednom volení z tých okresov, každý jeden jedine sa bude musieť vyjadriť v zmluve, v čom vidí výhodu a v čom vidí nevýhodu. Ale to by bolo tiež. Teraz by sa tiež tí ľudia vyjadrili. No a bola, diskusia bola zablokovaná kotlobocami. No a potom nebolo to, že všetky ostatné diskusie boli zablokované? No áno, že preto sme spravili to, že sme zrušili diskusiu, lebo sa nedalo debatovať. Vždy, keď sme chceli debatovať, tak pustili sirénu na hlas, že sa tam nedalo sedieť, alebo pískali píšťalkami. Tak v tom prípade, keď nie sú podmienky na to, aby sa dalo rokovať, tak sme museli zrušiť diskusiu. A bolo na hlasovanie a už išlo priamo hlasovanie. Akože sorry, keď a oni sa ohňujú demokraciou a pri tú demokraciu tam sami pošliapajú. Keď nám blokujú lesnícky pútik, mňa tam obleje ten primitív, alebo mi ukradne vlajku z rúk, akože ja akože nemyslím si, že je správne nosiť vlajky samozrejme do Národnej rady, ale to je symbol tomu, že sme spoločne s Ukrajinou, že držíme spolu s Ukrajinou a Ukrajina je reálne ohrozená teraz, okolo jej hranice 150 tisíc ruských vojakov. Tak to stále, vo videách ja sa nikdy nezaobrám ani Ukrajinou, ani Ruskom, ani Irakom, ani Iránom. Ja sa sústredujem na Slovensku. Ale som mal potrebu to povedať. Dobre. Ale čo ja chcem povedať, keď bude tu táto demokracia, ozajstná demokracia, že ľudia si sami vyberú, tak tí ľudia, tí okresov budú svojho poslanca tak dávať na neho pozor, čo tam v tom pléne robí a čo tam, a keby toto niečo robilo, čo si robili? Ale tak poďme diskutovať na tento váš návrh. Lebo zoberme si okres, a teraz nechcem urobiť niekoho z Poltára, ale zoberme si okres Poltár, ktorý má 10 000 obyvateľov a bude mať jedného poslanca. A teraz zoberte si, ja som z Hornej Nitry, zoberte si Hornú Nitru, teda okres Prievidza, ktorý má 150 000 obyvateľov a bude mať tiež jedného poslanca. Akú legitimitu bude mať ten poslanec odtiaľ a odtiaľ? Takú istú legitimitu, pretože tých 10 000 ľudí bude mať jedného poslanca a 150 000 si zaslúži mať presne také isté výhody, presne tak isto dobre sa mať ako v tom okrese, kde má 150 000 ľudí. No však samozrejme, že všetci si zaslúžime sa mať rovnako dobre, ale potom ten jeden poslanec bude mať mandát 10 000 ľudí a ten druhý poslanec bude mať mandát 150 000 ľudí, čiže bude neporovnateľné silné mandáty. Tak nie, že to je o to silné mandát, je to každý okres, aby bude to zrovnoprávnené. Každý okres, aby sa mal tak dobre, ako ten, čo má viac týchto poslancov. Ja rozumiem, čo... V Ľudskách je to tak, že 13,5 tisíca obyvateľov je na jeden mandát. Čiže keď máte, ja som v Ľudskách v Trenčíne, vo vyššom územnom celku, aby som bol úplne korektný, tak je 13,5 tisíca obyvateľov je na jeden mandát. Čiže Prievidza má 150 tisíc obyvateľov, tak má 11 poslancov vo vyššom územnom celku. Trenčín má 9 poslancov, lebo má len... Áno, rozumiem, to je... A potom máte okres, ktorý má 20 alebo 30 tisíc, no tak má len dvoch, alebo jedného, alebo štyroch. A podľa toho, takto parciálne, keby to bolo, to čo hovoríte, no váš model, tak málo by to nejaký zmysel, že každý okres podľa počtu obyvateľov by mu prislúhalo toľko a toľko mandátov poslancov. Dobre, a potom by to bolo nebezpečné v tom, že tí, čo sú malé okresy, tí potom by boli odstrčené. Áno. Ale takto žiadny okres by nebol odstrčený. No dobré, demokracia vláda ľudu. No dobré, ale toto by bolo, že tu je reprezentujú ten okres, ale to by neboli odstrčení tým, že tuto sú silnejšie okresy, oni spracujú a ten bude zavnúť. Ale to počuje dva to. Ale... Dobre, tak teraz povedz, že spoje sa Medzilaborce, Poltár, všetky malé okresy, ktoré majú do 15-20 tisíc obyvateľov, tak sa spoja piati a stále budú mať menej obyvateľov ako tá Horná Nitra, tá Prievidza, lebo keď sa spoja piati 15-20 tisícov, tak to je 100 tisíc, ani nie, keď tam je pod 20 tisíc, a budú mať spolu 5 hlasov, hej? A tá Prievidza, ktorá reprezentuje 150 tisíc obyvateľov, bude mať jeden hlas. Aké je to spravodlivosť voči tým obyvateľom Horné Nitry? To je v tom spravodlivé, že v tom Poltári sa budú mať takisto dobre ako v Nitre. Nitra si nebude môcť presadiť niečo na úkor Poltára. Takže budú nútení rozmýšľať, mieriť na spoločné dobro. Čo je dobre pre Hornú Nitru, mal by dobre aj pre Poltár. Hoci majú viac obyvateľov, ale v tomto Poltári oni takisto ale to nikto nespochybňuje. Majú nárok na spoločné dobro. Takže akú výhodu bude mať
tá nitra, že bude mať viac poslancov, keď budú musieť aj tak dbať na spoločné dobro všetkých. To je to utopia. Povedzme si, to je utopia. A takisto ako komunizmus, komunizmus mal byť koľko chce. To je moc logické, že pozerať sa na spoločné dobro. Musí byť vždy nejaká protiváha. Tak to bolo vždy počas, odkedy vznikla demokracia. A tam nebola žiadna ideológia. Jedna idea spoločného dobra. Tam ideológia nie... Viete, kde vznikla demokracia? V Grécku. Na trhoch. Áno. A takto to bolo, bez politických strán. A my sa len vrátime k tomu, čo už tisíce rokov trvalo. Potom aj v republikánskom Ríme to prebrali. Takže to je to odskúšaná vec. Toto nie je, že ideme nejak utopiť. No počkajte, v Ríme to prebrali, ale nakoniec nejak tak si zvolili cisára. To nakoniec to zdegenerovalo. Takže vidíte, zdegenerovalo to. Takže je to moc utopické. A ja si myslím, že to napríklad britský model je veľmi dobrý. A ten pochádza tak, ako vy hovoríte. Len tam sú presne tie primárky, majú presne poslancov, koľko. Pozrite si britský model, ten sa mi veľmi páči. Minulo som mal diskusiu u pána Bakera, veľvyslanca na Slovensku britského, a on mi vysvetlil ten ich model a je veľmi zaujímavý. A to korešponduje k tomu, oni to majú domyslené, že tá demokracia v Británii je už niekoľko rokov tam, takže už majú vyspelé to vnímanie. Ale tam ešte politické strany, ale čo ja teraz... Ale nevidíte sa tomu, aby tie politické strany boli, lebo vy potrebujete, keď chcete robiť vládu a koalíciu, tak musíte mať nejaké zoskupenie ľudí. A no však zoskupenie ľudí bude v tom parlamente. No však na konci dňa oni sa musia nejako zgrúpiť. Zgrúpia sa v tom parlamente. Ale musia spraviť nejaký tým, aby mohli spraviť vládu, musia spraviť nejakých ministrov, musia obsadiť a musia byť nejaké spoločenstvo. Však oni budú vyberať ministrov a predsedu vlády tento parlament. Áno, ale už zase budú zgrúpené v nejakých skupinách. A to skupiny môžu nazvať občianske združenie, ale teraz to legitímne názvo politické strany. No tak ja viem, že to nie je sympatické rozprávať politická strana po 12 rokoch Smeru, ktorý to rozkrádal a robil mafiu. Ja chápem, že tu bol Danko, že tu máme všelijakých iných ľudí, a ktorí dehonestovali tú politickú stranu, ale na konci dňa, keď budeme akýkoľvek systém hľadať, tak vždy sa vrátime k tomu, že musíme tu nejak ich združiť tých ľudí. Ale však boli združovaní ľudí, ale v tom parlamente, tam určite budú nejaké skupiny, hej, mne sa toto páči, nejaká skupina, on tam sa vytvoria prirodzene skupiny. Takže politické strany. Ale budú reprezentované politikmi, takže bude to politická strana, tak bude to združenie politikov. Nie, ale v tom parlamente sa už to vytvoria. Len politickú stranu. Dobre, ale zase za nimi ich dávajú pozor na nich ich voliči. Ale teraz sa nás dávajú pozor voliči. Ale že sú neodvolateľní, ale títo budú odvolateľní. Ak sa niekto zgrúpi nejaký poslanec s niekým a tým, kde on volí, že sa to nepáči, tam mi povedia, choď preočiaľ, alebo ťa odvoláme. To je niečo úplne šťastné riešenie, lebo preto je štvoročné volebné obdobie a to čiže sú logiku dáva. Keď chcete robiť nejaké ťažké reformy, ktoré sú väčšinou nepopulárne, lebo každý človek je rád, keď je v tom svojej komfortnej zóne a nechce zmenu, každý sa bojí zmeny, keď má človek do nového zamestnania, tak je stresé, keď sa má presťahovať do nejakého nového mesta, tak sa mu to nepáči, nechce zmenu. A reforma, to znamená, že niektorí ľudia, napríklad súdna mapa, tak niektorí ľudia prídu možno o svoje pozície na súdoch a tak ďalej, alebo keď bola reforma raz nemocnica, ľudia sa prirodzene boja, je to prirodzené. A vtedy s tým nesúhlasia. A vy by ste tým pádom nepresadil žiadnu reformu, keby sme takto kontrolovali, lebo by sa bál, že ho neodvoláte. To sa dá, že ak sa to robilo v antickom Grécku, tam títo štátnici, alebo títo politici, ale oni myslili na ďalšie generácie, oni zamerali na cnosti, obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera. Oni to vysvetlia svojim voličom, počúvajte, toto je nepopulárne, ale preto a preto to musíme spraviť. Ale to teraz robíme aj my. Ale to nemá žiadnu váhu, pretože oni to je politická strana, oni to chcú presadiť, proste... To je to isté pri ľuďoch. Vážne, nežijeme v ideálnom svete. Ale tí poslanci v tých okresoch, ktorí ich zvolili, musia vysvetliť svojim voličom, počúvajte, ja idem za toto hlasovať, preto a preto idem za to hlasovať. Ale však ja tiež musím vysvetliť, prečo som hlasoval za tú zmluvu z USA a nemám s tým problém a som hrdo za ňu hlasoval. A nemám s tým problém, lebo je to... Dobre, ale vy nemáte konkrétnych voličov v okrese. Vy keď som mám, okrese. Mám. Dobre, ale týmto voličom ste to vysvetlili. Ale tak samozrejme, že niektorá časť tej populácie sa to nepáči, lebo sú zmanipulovaní Smerom, Robertom Ficom, Mazurekom Kotlebom. Dobre, a včera čo by sa stalo? Vy keby ste boli dať za okres Polta, tam by ste teraz slyšili, ako ste to hlasoval, pán Žen, a vy ste vysvetlili toto a to, prečo tak som hlasoval. A im by sa to nepáčilo, tak oni by vás odvolali. Ale teraz, týchto veci napríklad, dobre, toto je zlý príklad, ale v prípade taký nejaký reforiem. Vy by ste chceli spraviť tú reformu, vy sa to hlasovali,
oni by vás odvolali a vy by ste trvali na to. Ja som toto chcel spraviť a preto chcem, aby to takto bolo. Oni by vás odvolali, ale počase by sa ukázalo, že aha, toto bola chyba, on mal pravdu. My sme to nie to je spávalsky, to už nikto spätne. Takto to bolo, že... Mila Mazurek rozprávala o tom, aký je COVID chrypôčka, že najprv bola neexistujúca choroba, potom to bola chrypôčka. Potom zrovna 16 000 ľudí sa zadusili, vyslovene sa zadusili. Veľa aj vašich možno blízkych a aj mojich známych zomrelo na to, lebo uverili takýmto blbcom. A teraz spätne myslíte, že nikto vyčíta z tých ľudí? Nikto im nevyčíta. Keď kázali ľuďom jesť ivermektín, čo je to vlastne prostosť, keď ani jedna vedecká štúdia, relevantná vedecká štúdia... Tak dobre, sú takí čo... A myslíte, že spätne to niekto vyhodnú? Nie, oni ešte uznávajú, oni stále skočia na to, na tie klamstvá. No ale to je to práve, že tu sa jedná o politickú stranu. Tu... Takto. Sú tu hypotetické veci, čo bude tak, čo bude tak, ale aby sa už nikdy viac Fico nedostal v moci, ani Pelegrini, ani Tito. Akokoľvek to spravíme, napríklad s týmto, po okresoch, a bolo by to tak, že jeden by mal toľko, neskôršie by to možné vylepšovať. Keď prídeme na to, toto není dobre, že aby Poltár mal toľko hlasov, čo tento. Ten Poltár neurazil, Poltár je medzilaborce, alebo striedajme to. Medzilaborce. To nebolo predmyslovene proti Poltár. Dobre, tak medzilaborce je taký maličký okres. My to môžeme ďalej vylepšovať, toto nebude na väčšnosť, ale... Ale prečo chcete hľadať koleso, ktoré koleso je už vyrobené? A to je napríklad, zobrať si príklad Veľkej Británie. To tam bod z politické strany, tam zase ju politické strany... Ale vy sa tomu nevyhnete, pán Lásky, vážne sa tomu nevyhnete. Na konci dňa prijete... Dobre, keď sa nevyhneme, uvidíme, čo to bude, ale zatiaľ, aby sme to zarazili, všetky Fica a všetky politické strany, musíme to takto urobiť sem, ja to chcem takto urobiť, že spravne si voľby mimo politických strán, no a potom sa to bude ďalej vyvíjať. Však potom ľudia vidia, keď sa ukáže, no počkaj, toto nie je dobré, musíme to spraviť takto a ľudia uvidia v týchto okresoch, áno, tak spravíme takto a budeme to ďalej vylepšovať. Však takto demokracia v Aténach. Najprv to začalo so Solónom, a ešte pred Solónom bol Drako, boli vtedy tak... Drakon bol v Sparte, nie? Nie, to bolo v Aténach, ale... To sa volá drakonické tajské, ale keď aj nezaviedol. Čo sa stalo? Oni, títo... Nebol v Sparte? Nie, to Likurgus bol v Sparte. Ale oni čo spravili? Oni mali zákony, ale tie zákony neboli písané. To bolo ústne podávané, tá oligarchia sa to ústne podávala a to také spravili zákony, že ak vy ste dlhoval oligarchov, ja som mu nezaplatil, on vás mohol predať do otroctva. Ale ak oligarcha spožia od vás, od obyčajného občana, vy sa neboli predať do otroctva. Proste takéto hovacie, tak proste zákony, ktoré boli v prospech oligarchiu, a on to dal napísať na drevené tablety. Aj. Takže potom všetci Atenčania vedeli, aké sú vlastne zákony. Každý to mohol prečítať. Tak to bol taká prvý krok. Potom Solón prišiel, zrušil toto predávanie občanov do otroctva a proste sa to vyvíjalo. Potom prišli ďalší, to nebolo, že nič naraz vstúpilo na demokraciu. To prišlo k vývoju a tento vývoj sa chce naštartovať, alebo my by sme naštartovali, takže všetky z politické strany zrušíme a uvidíme ten vývoj, jak sa to bude vyvíjať ďalej a môžeme aj nejaké veci prijať. Žijeme v 21. storočí, už máme vyskúšané rôzne spôsoby demokracie, máme... Ale toto nebolo ešte, v modernej histórii toto nebolo, to vyskúšané. Zvrte sa vám to, aj Karl Marx a Engels to mysleli s komunizmom dobré. Nie, ale práve... Komunizmus nikdy v histórii nefungoval. Jasne, že nefungoval, ale na začiatku to mysleli správne. Ale ťa, a vaša myšlenka môže byť tiež utopicky dobrá, ale na nie, ale sa ľudí, opiera o vyše tisíc ročnú prax. Áno, ale vidia, nespochybňujem demokraciu. Ja vám hovorím, že ten váš model je... Počujete, žijeme 21. storočí, keď už máme zabehnuté demokracie, nie je čas na to, aby sme skúšali nejaký nový model. Ale nie, tak toto je starý model, však práve toto nie je nejaké utopie, že vymyslí niečo a ideme... Nie, toto je už starý, ako to bol, voľby prebiehali po vyše tisíc rokov. Toto už tisícročná história, však to je práve to. To je to, je pravda. Prosím? Dokým neprišiel temný stredovek. Áno, však potom to všetko zdegenerovalo. No a odtedy sme nemali ozajstnú demokraciu. Takúto demokraciu, ktorá sa overila po vyše 1000 rokov. Takže čo my ideme spraviť?
nie utopia, ale z čo už sa overilo, preverilo, 1000 rokov trvalo, čo keď nám to bude trvať len 100 rokov, 200, 500 rokov, však pozri sa, Švajčiarska únia oslavovala minulý august 730 rokov založenie Švajčiarskej únie, takže keď nám to vydrží aspoň 700 rokov, už niečo sme spravili. No, tak, a naštartovalo to tak, jedine takto, že to pravý rez, pretože tu keď začneme to rozmotať a odpráme tamto a hento, správne normálne tak, taký rez, kde surovo ideme zaviesť to, čo vyše tisíc rokov sa už praktizovalo. Aténáš sa praktizovalo v Rímskej republike. Ideme presne to urobiť a uvidíme ten vývoj, čo nám dá. Ale toto keď urobíme, v momente už Fico nikdy nepríde k moci, Matovič nikdy nepríde k moci, už nikto nikdy, žiadne tieto strany. Podľa mňa je to utopia. Áno, je to utopia, ale rez spravíme a garantujeme, že už Fico, nie, však kúne, odpovedz si. Bude musieť za chvíľu ísť, takže to možno ešte dokončíme. Počkajte. Ja tu ukážem vaše vínko, ktoré som od vás dostal ešte. Áno. Ukážte to. Počkajte, nie. Toto je. Dobre, tak nevadí, ale som rád, že ste prišiel. To vínko je, no, tak to. Takže, dostal som, neviem, kde to mám ukázať, to je z tých kamier. Aj tam. Takže, toto je. Toto je pán poslanec. Ďakujem vám, Lásky, za rozhovor, teda. Nezhodneme sa v tejto veci, môžem povedať, že teda nezhodneme sa. Podľa mňa je to utopické, ale ja mám rád vecnú diskusiu aj s názorovými napríklad oponentmi, ktorí si nerozumiem, pokiaľ je to slušné, vecné a bez vulgarizmov, lebo tlačia na hranu. A ja si myslím, že s vami sa dá normálne rozprávať, vy tú show, ktorú robíte dobre. Až niekedy ste sa samozrejme preháňali, ale tak to sa stane. Tak to sme robili. No, a toto pôjde na normálny kanál, lebo komediálny kanál a taký kanál. Mm-hmm. Takže toto pôjde na normálny kanál. Ale viete, to je dobre, že vy teraz naberáte skúsenosti. Koľko máte rokov? 34. No, takže naberáte skúsenosti a to je dobre. A keď máte otvorenú mysel, vy sa budete vedieť zorientovať. Ale sú takí, ktorí toto nebude počúvať, to vy neporastete, ale vy dokážete rásť. Takže uvidíte, ja mám nádej, že jak Bedný Pavol bol proti kresťanom, prenasledoval kresťanov, až na ceste do Damašku sa otočil. Takže on teraz chce, áno, politické strany musia byť, ale dobre, ale to pracuje a sa vyvíja človek. Takže jednoho dňa ešte bude. Rád si sa mi nebude debatu, zopakujem, keď sa stretneme náhodou zase niekde. Demokracie, no. A možno aj vy pochopíte, možno pozrite ten britský model, aj možno neodsudíte tie politické strany tak úplne, lebo tam to veľmi je podobné tomu, čo hovoríte. Tu sa toľko extrémov nazberol, že my musíme do toho extrému žiadne politické strany. A počase môžeme vidieť, že... Sa k tomu vrátiť. No. Preto je ten extrém, že to už... Z jednoho extrému politické strany a žiadne politické strany. A potom nemá šancu ani Fico, ani Pellegrini, ani Kotleba nemá šancu. Ale viete, že žiadny extrém nie je dobrý. Nie, ale však my sa z toho extrému potom dostaneme tak, že to budeme vylepšovať. Ale na začiatok, aby sme to sekli, týchto 30 rokov spierajú sa Mečiar a Dzurinda a týto proste, toto už ľudia, a ľudia sú už na to nažhavení. Ja som ešte pred 30 rokmi, keď bol ešte federálny parlament, bol vtedy, keď sa išiel rušiť vedúca úloha komunistickej strany. Ja som tam s niektorými poslancami z federálneho zhromaždenia a ja som hovoril, tu nie že zrušiť vedúcu úlohu komunistickej strany, tu zrušiť vedúcu úlohu akékoľvek strany a správne takto voľby. O, čo, to musia byť voľby, proste nikto pozerá. Ale sa angažoval po 89. čísu. Áno, ja som sem začal prichádzať, ale vtedy to... Ste mali tretiu cestu, že? Áno, však v 98 roku som kandidoval do Národnej rady a proste ľudia ešte neboli zobudení, ale teraz po 30 rokoch už sú na to nažavení. Áno, koniec politickým stranám, takto obyčajní ľudia. No tak politikovia, pravda, že to nie je moc, ale obyčajní ľudia, áno, seknú to, koniec politickým stranám. Nebojú sa, že mám politici, nemyslím si, že to bude úplne správne za taký radikálny
skok, že založiť politické strany. Nemyslím si, že je to správne, myslím si, že aj to vaše videnie je moc utopické a to autorské zlyha na niečom a nakoniec sa to zvrhne nejakú diktatúru. Nie, ale práve, že keď to bude nájdeš zlyhať, tá moc, ktorá pochádza z ľudu, ľudia to budú vidieť, ej, počkaj, toto je zle, tamto je zle a už to dá sa spraviť náprava, ale keď tých ľudí umlčíte, a to potom je diktatúra, to je potom despotizmus. Však jak George Washington povedal, vláda politických strán je sama o sebe desivý despotizmus. A on varoval, že vláda politických strán vedie k zverstvám a sama o sebe je desivý despotizmus. No a teraz ľudia to berú ako despotizmus prijatie tejto zmluvy. No ale tak majú rôzne názory, ale cesta von do budúcnosti, aby už žiadna politická, aby už Fico, vidíte, lebo teraz on je tam, kde bol predtým Fico. Vlastne. No, teraz je jak nič, všetko bolo, všetky protesty, všetky tamto, toto, bum, bum, bum. A je to o ničom, je to márnosť márnosti. A ešte treba povedať, ako povedal Marcus Aurelius, že to, čo hovoríme, nie sú fakty, ale sú to naše názory a to, čo vidíme, nie je pravda, ale je to naša perspektíva. No tak... Takže nie je všetko tak, ako si myslíme, že je. Treba počúvať viacej názorov a pritom už ideme v postaktuálnej dobe 21. storočí, kedy sa dá veľmi veľa faktov overiť. A však to práve to. To si treba overovať, ale nie na YouTube. Nie, tak normálne práve teraz je nástup tých, ktorí dokážu ostro rozlišiť názor od vedomosti. A toto, keď začnete praktizovať, ostro rozlišovať názor od vedomosti, naraz čo? Sa dostanete k vedomostiam a názor budete vedieť dať bokom. No a potom ľudia, ktorí takto dokážu rozlišiť názor od vedomosti, sa dajú dokopy, už budú vymieňať vedomosti medzi sebou, nie názory. Dneska sa v parlamente vymieňajú názory. Koniec takého parlamentu. V tomto parlamente sa budú vymieňať vedomosti. Bodaj by Pavel, s kým budem sedieť. Veľká vďaka. Rád som vás stretol. Toto je poslanec. Vidíte, keby všetci poslanci boli takýto, bolo by niečo iné v národe. Ďakujem. Veľká vďaka. Vybaví to tam. Dobre, ďakujem. Dovidenia. No. Takže takto sme to mali. No, preto ja tuto treba to semienko zasadiť. Semienko myšlienky vlády bez politických strán. No a v ňom, hej, uvidíme. On má 34 rokov, pretože keď národ sa zobudí, áno, chceme vládu bez politických strán, chceme tu vládnuť bez politických strán, zostavať vládu a tých, ktorí pošleme do parlamentu, budú odvolateľní. Keď sa pomýlime, niekto nás oblbne, ja budem toto, jak Matovič tu slúboval, vojenská zmluva bude iba cez referendum, sem ako seknem, aby ste počuli, čo hovorím. Ak naše hnutie bude súčasťou budúcej koalície, nehrozí, že na Slovensku bude vybudovaná akákoľvek vojenská základňa bez toho, aby nie, že o tom rozhodla vláda, ale bez toho, aby o tom rozhodli ľudia v celonárodnom alebo teda celoštátnom referende. No, toto keby spravil niekomu Matovič ako zástupca okresu a tí ľudia to tam vidia, lebo oni by ho zvolili na základe jeho slubu, že nebude podporovať zmluvu o cudzích vojskách bez referenta. A teraz by to urobil, no tak tí ľudia ho odvolajú. Matovič je preč. Ale teraz sa rehoce, a čo, somárom som tam slúbil, blázni sa radujú. No. Takže preto tu musí byť demokracia. A ten res musí byť rázny z momentu na moment. Dneska tu vládnu politické strany, v inom momente už tu nevládnu, už tu vládne ľud. Ľudia si sami vyberajú odvolateľných. A to potom je tu demokracia. Pretože to, čo sa udialo v parlamente pri hlasovaní, to bol čistý despotizmus. Čistý despotizmus. Nie demokratická debata, nie rozhodovanie. Pretože keď sa bude rozhodovať o takých závažných veciach, no tak ten parlament, ktorý zíde z obyčajných ľudí a nie z politických strán, no tak ten parlament, nikto z nich nie je odborník na právo, no tak ten parlament si prirodzene
pozve strážcu práva, strážcu zákonnosti, strážcu ústavy. A to je kto? No generálny prokurátor. To je jeho povinnosť strážiť ústavu, zákony a zákonnosť. A preto v takom parlamente, ktorý vzíde z ľudu, no tak nikto z nich nemusí byť žiadny právnik. A preto si ho zavolajú, Žilinku, pán Žilinka, no nikto z nás nie je právnik, vysvetlite nám tieto, aké to bude mať dopady, aké, či je to v súlade s ústavou, či je to v súlade s právom, a čo je v tej zmluve a v súlade a čo v rozpore. Vysvetlite nám to. A títo poslanci budú chcieť počúvať. No ale vidíte, čo sa stalo. No takže dobre. Takže tu máme krásny príklad despotizmus pri schvaľovaní tejto zmluvy. Potvrdený je George Washington, že vláda politických strán je nič iné než desivý despotizmus. A tento skončí z jedného dňa na druhý. Takže ďaká za to, čo sme videli v parlamente. Zmluva je podpísaná, no a čo? Na čo? Despotickým spôsobom. Krásne niečo. ...s občanmi alebo s médiami, lebo občania nedostali všetci priestor sa spýtať pani kandidátky, takže... Nech sa páči, je tu priestor. Ja som naznačila, že do publika máme tu ešte 5 otázok a naznačili sme, že po prípade, že príďte... Ale myslím, že na takýchto stretnutiach by práve, že občania mali mať priestor. Nech sa páči, akurát je to priestor, len vami. Nebudeme to usmerniť takýmto sformálnym spôsobom. Ešte máme cestu do Komárna, ale hneď im za vami, lebo som videla, že sa hlásite, takže som tu k dispozícii. Ešte nejakú chvíľu na individuálne... A pre mňa? A pre mňa? No. No. Bešedujte. No, hovorte. A veľmi jednoduchú odpoveď od vás čakám. Áno alebo nie. Ale aby sme k tomu, aby sa nevysielo vaše hlasivky, ale aby sme sa mohli dopracovať jednoduchej odpovedi. Tak vopred vám poviem, ktoré od vás nebudem akceptovať. Nebudem akceptovať, keď poviete, že to nie je vaša oblasť, ktorej sa vyznáte a že neviete na to momentálne. Nebudem akceptovať, keď poviete, že poradíte sa so svojimi poradcami, lebo jednak ste ich zatiaľ nezverejnili. Dobre, otázku zapýtajte. Otázka. Dobre, idem k otázke. Dobre, ďakujeme. Teraz vyšlo najavo, že minister Lajčák rokuje o obrannej zmluve so Spojenými štátmi, ktorá je zatajovaná rovnako, ako bola zatajovaná TTIP zmluva. Čiže tam je možnosť od vojenskej prítomnosti amerických vojsk o jadrové rakety na území Slovenska. Moja otázka znie, podpíšete takú zmluvu? Áno, nie. Ja musím tú zmluvu predovšetkým vidieť, ale ak tá otázka smeruje k tomu, či som za vojenské základne americké na slovenskom území, tak nie som. Takže tak.